Toto je náš první den na cestě do Afriky, touto Teslou a zpět. Cesta dlhá 8,5 tisíc kilometrov. A naše pravidlá sú, každý štát musíme opustiť do 24 hodín. A v každém státě se musíme vykoupat, což může být problém. A z každého státu musíme přivést suvenýr, za který nesmíme zaplatit ani euro. A pokiaľ nesplníme niektorý z našich táskov, tak nás čaká jeden z týchto trestov. A to fakt nechceme. Všetky tresty, našu aktuálnu polohu a o mnoho viac nájdeš kde? Počkej. Nemůžem tam je přece v tomhle. Všetky informácie nájdeš na webe cestadoafriky.sk. Dneska jsme se probudili na chatě Pěniny. Po skorom ránom prebudení nás čakala veľmi rýchla rutinka, pobalenie a ešte raňajky. A po raňajkách, přátelé, jsme tady trošku prošmejdili. Takže ráno jsme dali naši klasickou rutinu, oblíkli jsme se, zbalili jsme kufry a namířili jsme si to k autu. Následne sme došli k tej horšej časti a to bolo všetko do tej Tesly nabaliť. Už keď sme odchádzali, sme vedeli, že to bude problém, ale nevedeli sme, že až takýto. Takže ako môžete vidieť, trvalo nám to asi na 3 pokusy, ale zvládli sme to. No a teď už jenom odpověď nabíječku a odjíždíme. Tak priatelia, máme to tu na... Trošku sme nevydržali, už sme si trošku pozakusovali do toho, nejaký ten finálny rating je na našom Instagrame, ale čo týka tejto chálky, tak Honzo, ty máš tomu nejaké ostrejšie názory, tak sa nejako vyjadri na to, že ako ty zhodnotíš slovenskú kuchyňu. Trošku tady rozbouříme. No, celé upřímně, to je nejlepší to pivo, to je skvělý. Pak bych tam dal ty bramboráčky na druhý, to s tím pivem je geniální kombinace, no a pak ten zbytek. Profesionálové říkají, že je skvělý. Já to nedokážu úplně jako ocenit, ale... Je to určite lepšie ako webshop. Jak sa to volá? Webshop nedlozelo, to akože nebudeme sa to akože asi o tom baviť, že vôbec. Uvidíme zítra. Česká republika! Takže priatelia, odškrtávame si na našom tričku, tripárskom, špeciálnom. Ale jeden problém, nemáme fixu. Ďalšie, čo nás čaká, je náš editor Jirka, ktorého ideme pozdraviť, trošku mu dať lásku, lebo proste on to bude mať s nami veľmi náročné. On nám to normálne veľmi žil. Čakáme, my točíme. Ale tak my točíme, Jirko. Tak my točíme. Takže co se děje? Nám dochází čas hlavně, protože zapadá slniečko už teká veľmi nízko. Takže jak je daleko ten... 15 minut k jezeru, tam se kluci okoupou, tam dáme dárky. Jak kluci, co ty? A ty sa nekúpeš? Vy jste challenge. No určitě! A ešte rovno si ochutnáme moravsko-slezskou špecialitu. Jak se to jmenuje, Jakub?
Frgále. Takto, ešte Oni situácia. ani nevěděli, že co to Honzimu je. nechutili brinzové halušky. Vôbec. Ale že vůbec. To je sladké jídlo, to je úplně jiná To liga. není sladký to, kámo. Frgále je sladký. Ale já vím, ale halušky jsem složit. Halušky jsou slané. Ideme proste. Však pri jazere, ne? Jasné. Aj, jedeme. Chceš si založiť firmu, živnosť alebo hľadať vhodné virtuálne sídlo? S týmto všetkým nám pomáhali chalani z firmy Vaše sídlo. A navyše sme pre vás dohodli zľavový kód TRIP10, ktorý keď zadáš pri objednávke, získáš 10% zľavu. Pokud řešíš jednu z těchto věcí, v popise najdeš web, kde můžeš kontaktovat kluky a oni ti úplně se vším pomůžou. Takže Jirko nám tu priniesol geniálne, to by som to nenazval, ale celkom dobré. Mě to velmi chutilo. Jak sa to volá? Frgál. Frgál, celkom dobré frgále, môžete moravské koláče. Nabídli sme si, dostali sme pivka a ako sme spomínali, tak jeden vlastne z našich taskov, ktorý musíme splniť v každej krajine, je, že musíme získať nejaký suvenír, za ktorý nezaplatíme ani 1 euro. Tak sme trošku Jirku zneužili na Českou republiku a povedali sme mu, nech si niečo pre nás pripraví. Já jsem si pro mé kluky připravil krabičku poslední záchrany a budou ji mít po celou dobu svého tripu. A začneme tím, že tady zezadu máte krásně seznam všech států a budete si to odškrkávat, jestli budete mít čím. Je tam spousta věcí, které kluci využijí jako... No, necháme to otevřít a já si jdu pro kameru a oni to budou vytahovat postupně. OK. Zavriem oči, zavrite oči, ja počkaj prvú vec a potom zavriem, počkaj. Kámo, tam kolik je věcí? Ja neviem, počkaj, niekto som, počkaj. Zavrel si? Už? Áno, môžeš otvoriť. Ale to je jako... Ale to je dobré, to je veľmi dobré. skvělé. To je veľmi dobré. Dobre, Honza, ideš, zavrime oči, otvor, Zavri oči. vyber a zavri. To je tak zajímavý skupenství má. Zavřel jsem? Co je? Univerzální tuška, borci. Co? V tom jsou šroubovaky. Čo? To kde bere takovýhle věc, no? Čo? Jiří, prostě vytáh svoji skřínku. Vysypám to tam. Vytáhni víc věcí, klidně najednou a ukladám. Hej, to tak zavriem takto tu. Tak, můžu? Co? Pangamin? A toto k čemu? Ještě? No jasné, tam je toho kopec ešte. On vysypal tolik bordelu. Prosím šoty. No, pojďme. Yes! Že je to real. No, rybička. Ty budeš druhej, ty kdo se pořezal. Tam je tolik zbytečných věcí. A to je čo? Kondomy. Back to school. Siguma. Všetko. Nice. To Nejlepší produkt. top tier. Jakože my na bytě nemáme ani toaleťák momentálně, ale... Toto je top tier. Jirko, ďakujeme ti krásne, je to oveľa viac suvenírov, ako sme čakali a možno potrebovali a chceli. A bude se to hodit, určitě. Ale určitě to použijeme. 100%. A všetko bude na kamere. Dobre. Tak ďakujeme krásne, Jirkos. Hoši, není zač. Co na to říct? GG. Banger, kámo. Nám ještě zbývá jedna věc. Okolo pace. Jako fakt se mi nechce, A ideme na to. Mně se nechce. Nejdeme na to. ale musíme. Takto dobre. Poučenie do ďalšieho videa. Kúpaj sa okolo 12. a nie večer do 7. No dobre, poďme, musíme rychle. 3, 2, 1. to dôležité, to bolo rýchle. No, velmi rychle, no. Dve hodiny a 2 minúty sa nachádzame v Českej republike a máme 22 hodín na to, aby sme opustili republiku. Wolfi, aká je situácia? Treba nám spraviť 120 km, nemáme na to vôbec nabité auto. Našli sme nejaký hotel v strede nejakej dediny a dúfame, že nám poskytnú nabíjanie zadarmo, lebo majú tú nabíjačku. Ideme to proste vyskúšať. Veríme to, Vyhasli tie recepci a proste. veríme to, že tam bude nejaká pani na recepcii. Lebo predsa len sme traja šarmantní muži, ktorí vyzerajú byť veľmi cestovateľsky oblečení a veríme v to, že to proste pôjde. A vyjde to. Pri našom fekneme sme tu ubytovaní proste, ja neviem, vymyslíme to nejako. Typneme číslo pokoje.
Máme taký menší problém, že ideme s autom až do Afriky s Teslou a máme najbližšiu zabíjačku, máme 2-hodinovú zajížďku. Takže by sa ale my sme to boli fakt chvíľu, my to probujeme 30 km nabiť. To je fakt, že... Akorát je to pouze 500 korun. No super. Bez toho tam máme na izbu. Respektíve viete, sú viazaní na izbu. Alebo nie. Ne, můžete i jak nabíjet, ale to se Já jsem to nenastavila. No veď, to iba tak, keď by vám povedal, že sme tu ubytovaní. Budete to zisťovať? To se nedává pokoj, když se to číslo pokoje myslela. 527. 24. Číslo pokoje 527. To nemáme, takže... 24. 24. A? 23. Nemáme? My majú písmena. To vám naozaj, to musíte robiť, prosím, takúto maličko zvinívku pre nás, jediných troch. My to máme na kolena 15 minút. No, veď to ľudia potrebujeme 30 km, a ani nebudete o nás vedieť, už budete mať kartu naspäť a budeme preč. Tu vám to teraz hovorím. No keď kvôli tomu nesmieme do Afriky vojsť. Čo to dobre? Dáme aj strašne, pretože tu vás môžete sledovať. Napojit hned vrátit kartu. Ďakujeme krásne. Ďakujeme. Free charging, priatelia, jak nič. Je to tam, nabíjime. Myslím, že pán Wolf to zahral veľmi profesionálne a predajsky a predal tam dušu. Podľa mňa, keby chcel, my sa to aj ubytujeme zdarma. Keby veľmi chcel, tak to aj spíme. Ale masaker nabíjame. Koľko potrebujeme nabiť, keby sme došli? 30-40 km max, to je pár percent. Nabíjame potom v Olomouci na Supercharge. Takže dneska to ešte bude divoká noc. Okay. No přátelé, aktuální čas 2:25. Aktuální čas 7 hodín a 60 minút sme už strávili v Českej republike. Stále platí, že musíme tuším do nejakých 6:45 opustiť. Čo stíhame. Ešte vám donesieme ráno sľúbené preskúmavačku a budeme sa blížiť k záveru prvého vlogu. Ešte čo nás čaká zajtra? Smerujeme do Nemecka. Čaká nás 9-hodinová cesta aj s nabíjaním. Zítra nás čeká první jakože velmi dlouhá cesta. A dneska to už bola mierna kríza. Dneska to už bola mierna kríza, ale zajtra začneme streamovať, to je super. Tak my jsme teďka ve skluzu poslední 2 dny a teď bychom to chtěli dorovnávat, prostě aby jsme byli fakt, že prostě v ten moment, v ten daný čas tam, kde máme být. Jdeme spát. Dobrú noc, priatelia. Blížime sa už do záveru prvého dielu, ale ešte predtým by sme chceli strašne poďakovať všetkým našim sponzorom, vďaka ktorým je toto celé možné zrealizovať. Dneska jsme byli ubytovaní v Duškový vile v Opařanech. Děkujeme, že jsme mohli přespat i v tom krásném novém ubytování v Jižních Čechách. Pokud i vy někdy budete mít cestu přes Jižní Čechy, přes Opařany, určitě doporučuji, necháváme link v popisku. Taktiež sme chceli poďakovať chate Pieniny, kde sme strávili úplne prvú noc, kde nás krásne privítali, zažili sme si perfektnú gorálskú atmosféru a myslím, že pre Honzu to bol úplne nejaký zážitok úplne z iného sveta, tak im naozaj ďakujeme ešte raz a opäť pokiaľ by ste chceli si zažiť tie slovenské pieniny a vyskúšať si tie zážitky, ktoré sme mali aj my, tak vám v popise necháme odkaz a verím, že určite neľutujete, pokiaľ si to vyskúšate aspoň na víkend. Další partnerkou bychom chtěli poděkovat je vaše sídlo. Sú našim dlhodobým partnerom, ktorý nám pomáha so všetkými legislatívnymi vecami. Pomáhajú so zriadením Ezero, zriadením živnosti a taktiež aj so zriadením virtuálneho sídla. Táto služba virtuálneho sídla to je to, čo ja si na nich najviac cením.
keďže majú prekrásne priestory, skvele fungujú online, všetko dokážu dlho. Tým, že fungujú vyložene online, všetko dokážu rýchlo zriešiť a prebranie pošty sa stalo pre nás úplnou pohodou. A my si môžeme odcestovať kľudne do Afriky a oni sa tam postarajú o všetku poštu a všetko mám v maili. Takže jestli řešíte jeden tady z těchto problémů, určitě se na ně obraťte, rádi vám s tím pomůžou. A ďalším sponzorom je Arston, teda dekoratívnepanely.sk, ktoré zabezpečujú luxus do každej domácnosti. Pokud stavíte nebo předěláváte interiér nebo i exteriér, tak toto je jednoznačná volba. Takže pokud byste měli zájem, dole v popisku najdete odkaz na jejich web a určitě vám pomůžou s cenovou nabídkou. Ďalej by sme chceli poďakovať Kristianovi a celému týmu zo Selexu. Sú to chalani, ktorí sa venujú resellu stupeniek. Aktuálne je to jedna z najhorúcejších vecí, ktorá sa na trhu deje. Skrátke, ako funguje resell, nakúpia lístky, predajú za drahšie, niekto to nazýva kasírstvo, ale za nás je to proste klasický biznis. Jestli si myslíš, že by tě něco takového bavilo nebo zajímalo, tak určitě se Kristianovi ozve na Instagramu, on ti s tím pomůže. Samozrejme, že Instagram bude v popise taktiež pod videom. No a Rec, to jsme my. Strašne by sme chceli poďakovať všetkým chalanom z našeho týmu, ktorí nám to pomohli pripraviť a zabezpečiť celú túto cestu a zabezpečujú to počas celého toho, ako sme preč. Čiže chalani, patrí vám obrovská vďaka, ďakujeme vám, ale špeciálne poďakovanie by som chcel ešte poslať aj tak našemu editorovi Jirkovi, ktorý naozaj od rána do večera to strihá, pripravuje, aby ste všetko mali na čas, čiže dajte do komentárov srdiečka pre Jirku, lebo sa naozaj zaslúži. A pokiaľ by sa nemohli dočkať ďalšieho špeciálneho obsahu, tak taktiež celú cestu budeme streamovať na TikToku a na YouTube.